Je pred nami 5. deň na ceste. Dnešná 270-kilometrová trasa povedie cez Šumavu na Kašperské hory s cieľom v Lhote nad Rohanovem. Deň 5. sa začína perfektne. Vonku vykukuje slnko a my si užívame dokonalé raňajky v Novom Mexiku, kde majú dokonca aj čerstvé palacinky. Na dvore sa rozhodujeme, na akých koňoch odídeme, ale zostávame verní našim kolesovým. Nohaté nechávame v stajni a vyrážame ešte pred 9. Maťovi sa zapáčilo chodiť po servisoch, tak sa rozhodol pre ďalšiu návštevu. Je to len kúsok za Chebom. My ostatní sme sa rozhodli, že už nebudeme mokré obete a začíname budovať účinnú obranu proti dažďu. Zastavujeme v nákupnej zóne v Chebe a nakupujeme impregnačný sprej. Ivan to ale posunul na úplne inú úroveň. Chce pohodlie, nakupuje vankúšik pod svoj Redbud. Rozhodli sme sa poňať dnešok trochu fakultatívne a tak zastavujeme najprv pri vodnej nádrži Jesenice, kde je zatopený most. Nájsť zatopený most nám trvalo iba 15 minút. Naše navigačné schopnosti sú legendárne. A našťastie ani nikto neskončil s motorkou na dne priehrady. Pri nízkej hladine vody v nádrži sa objaví pôvodná cesta aj celý most. Ďalšou zastávkou je Bismarcková rozhľadňa na Zelenej hore. Tu sa však udeje niečo doteraz nepredstaviteľné. Motorky odstavujeme na parkovisku pod stromami a my prejdeme neuveriteľných 950 metrov po vlastných. A ako to býva typické pre podobné miesta, je to do kopca. Bismarcková rozhľadňa označuje historické pamätníky stavané na počesť nemeckého kancelára Otta von Bismarcka. Celkovo ich bolo postavených približne 240. Z tejto je pekný výhľad na Cheb a okolie. Pri Mariánskych lázních sa zastavuje dvojica Ivo a Maťo na Pánskej rozhľadni. V Tachove tankujeme a nastáva čistý pôžitok z jazdy. Ale skôr ako si to začneme užívať, je tu malá komplikácia na ceste. V autokempe Nírsko si dávame obed. Sme takí hladní, že nemáme ani jedno foto. A nastáva čistý pôžitok z jazdy. Trasa patrí k tomu najlepšiemu, čo môže Šumava motorkárom ponúknuť. Vedie cez srdce Národného parku, ponúka kvalitný asfalt, tiahle zákruty a minimálnu kamionovú dopravu. Úzka, ale veľmi kvalitná cesta cez husté lesy. Medzi Železnou rudou a Prášilmi je cesta číslo 190, ktorá sa nie nadarmo nazýva motorkársky raj, vďaka plynulým a dlhým zákrutám.
ostatných na pumpe v Srní, obieha nás Emo v plnej rýchlosti a nestihne nám ani zakývať. Prichádzame do cieľa. Lhota nad Rohanovem je malebná osada v horách. Chata sa mám zdá primalá, tak sa rozdeľujeme. Našťastie v hoteli Rohanov majú voľný apartmán. Dnešný deň bol famózny. 270 prevažne lesných kilometrov a takmer bez dažďa. Uvidíme, čo nás čaká zajtra.